Kedy je najvýhodnejšie začať podnikať? Mnoho budúcich podnikateľov na konci roka uvažuje nad tým, že si chcú stihnúť založiť živnosť alebo SRO ešte do konca roka. Ale je to dobrý nápad? V tomto videu si povieme, kedy je najvýhodnejšie založiť si živnosť a prečo, a kedy je najvýhodnejšie založiť si SRO a prečo. Po založení živnosti musíte začať platiť minimálne odvody, respektíve poistné, ktoré nazývame aj preddavkami, do zdravotnej poisťovne. Táto povinnosť sa týka všetkých živnostníkov, ktorí nemajú iný príjem, napríklad zo zamestnania, nie sú študenti alebo za nich neplatí poistné štát z iného dôvodu. Z tohto hľadiska je v podstate jedno, kedy si živnosť založíte. Po založení živnosti odvody do sociálnej poisťovne nemusíte platiť. Zatiaľ. Čo to znamená? Živnostníkovi vzniká povinnosť platiť poistné do sociálnej poisťovne, až keď presiahne určitý príjem. Táto suma sa každý rok mení, ale pre rok 2023 je to príjem 7 824 eur. Ak ho presiahnete, budete musieť začať platiť poistné do sociálnej poisťovne buď od 1. júla 2024, ak daňové priznanie za rok 2023 podáte v riadnom termíne do 31. marca 2024, alebo od 1. októbra 2024, ak ho podáte v predĺženej lehote do 30. júna 2024. Pretože obdobie platenia odvodov do sociálnej poisťovne začína v tomto termíne a nie od 1. januára. Takže ak si živnosť založíte ešte v tomto roku, napríklad 1. decembra, nebudete musieť platiť do sociálnej poisťovne 7 alebo 10 mesiacov. Kedy budete musieť začať platiť odvody do sociálnej poisťovne, ak si založíte živnosť až v budúcom roku? Ak si založíte živnosť v roku 2024 a váš príjem presiahne hranicu príjmu stanovenú pre rok 2024, obdobie platenia poistného do sociálnej poisťovne vám začne od 1. júla alebo od 1. októbra, ale až nasledujúceho roka, čiže v roku 2025. Takže nebudete musieť platiť odvody viac než rok. Ak začnete podnikať 1. januára 2024, bude to až 18 mesiacov alebo až 21 mesiacov zase podľa toho, kedy podáte daňové priznanie za rok 2024. Preto výhodnejšie je začať podnikať na začiatku roka, nie na jeho konci, aby ste mali odvodové prázdniny čo najdlhšie. To, čo sme si povedali doteraz, vychádza z predpokladu, že váš príjem ešte v tomto roku 2023 presiahne sumu 7824 eur. No ak viete, že túto hranicu nepresiahne, potom si môžete živnosť založiť pokojne ešte v tomto roku. Z hľadiska platenia daní a podania daňového priznania je to tak, že ak si založíte živnosť ešte v tomto roku a nebudete mať príjem za rok 2023 vyšší než 2461,41 eur, nemusíte podávať daňové priznanie. Ako príjem sa berie celkový príjem za celý rok, takže sa sem zaratávajú aj iné príjmy, napríklad zo zamestnania, z prenajmu, z výhry a podobne. Ale ak máte len jeden príjem a ten neprevyšuje túto sumu, nemusíte podať daňové priznanie, aj keď máte živnosť založenú. Toto ale platí len za predpokladu, že nebudete mať stratu, čiže vaše príjmy nebudú nižšie než vaše výdavky na podnikanie. No ak zarobíte viac, daňové priznanie budete musieť podať a s tým súvisia výdavky na účtovníčku, ktorej za spracovanie daňového priznania budete v marci alebo v júni musieť zaplatiť. Pri začatí podnikania od budúceho roka vás tieto výdavky čakajú až o rok, ale len v prípade, že sa medzi tým nestanete platiteľom DPH a nebudete kvôli tomu potrebovať účtovníčku už skôr. Založenie SRO znamená pre spoločníka, ktorý nemá iný príjem než z SRO, že si musí platiť minimálne poistné do zdravotnej poisťovne ako samoplatiteľ. Do sociálnej poisťovne nemusí a ani nebude musieť platiť vôbec. Takže to, kedy si založíte SRO, nemá vplyv na odvody do poisťovní. Jediné, v čom je rozdiel, je to, že ak si založíte SRO na konci roka, napríklad 2023, hoci len na jeden mesiac, budete musieť podať daňové priznanie do 31. marca alebo 30. júna budúceho roka, to je 2024. A to aj keby vaša SRO nezarobila ani euro. Často sa stáva, že podnikatelia chcú začať podnikať od januára, ale SRO si radšej založia v predstihu, ešte na konci roka. A keďže v tom roku nemajú ešte žiadne príjmy,
Myslia si, že nemusia podať žiadne daňové priznanie. To však pri SRO neplatí. SRO je povinná podať daňové priznanie vždy, kým existuje. Preto ak si založíte SRO, počítajte s tým a pripravte si aj peniaze pre účtovníčku, ktorá vám daňové priznanie podá a tiež vyhotoví účtovnú závierku v marci alebo v júni budúci rok. Pri založení SRO na začiatku roka vás tieto povinnosti a výdavky čakajú až o rok. Samozrejme len v prípade a za predpokladu, že sa medzi tým nestanete platiteľom DPH, kedy budete účtovníčku potrebovať už skôr. Môže nastať aj taká situácia, že si živnosť alebo SRO musíte založiť, pretože už máte obchodného partnera, ktorý chce, aby ste s ním začali spolupracovať čím skôr. Ak si nemôžete vybrať, lebo čas alebo niečo iné vás súri, nedá sa nič robiť, hoci je to nevýhodnejšie. Sami musíte zvážiť priority a zariadiť sa podľa nich. V prípade, že vám je jedno, kedy si živnosť alebo SRO založíte, môžeme povedať, že celkovo sa to oplatí viac na začiatku roka a nie na konci roka. Ďakujem, že ste si pozreli toto video.